najmä kapacitné motory a všetko a že už to nemáš opravovať. Dáva sa ten nezmyselné normy, že proste reálne ani také nie sú, že aj konaní Kyberky sa na 27. A že proste to je ich problém a tak to zachraňovať ešte aj to. Asi ešte Áno, áno, choď. Stále dole. A však to máš, že nevieš, aj rovno, Rovno, rovno. Vystúpiť? Teraz? No, ja by som dole zbehal iba. Ideme zastaviť. No, To je niekde? Opäť ešte. hej, toto. Ako moje fotka vyšla. Pačišek. Keď by sa tam nahol.